Ahoj kamaráti, dnes vám prezradím, ako môžete tráviť voľný čas v lete. Poďte so mnou pozdraviť Pedra. Čaute, decká, to je pecka. Nohy, ruky štartovať, poďme všetci športovať. V lete sa všetci radi bicyklujú, slniečko svieti a my sa musíme chrániť. Každý cyklista musí mať na hlave cyklistickú prílbu. Na tele musí mať reflexné prvky, aby ho bolo dobre vidieť. Ďalší šport, ktorý v lete môžeme robiť, je beh. Ľudia radi behajú v prírode, dýchajú čerstvý vzduch. A deti radi behajú. A ja viem behať, ale som sa unavil. Dúfam, že do večera budem na druhej strane. Niektorí sa radi skejtujú. Vozia sa na skateboardoch. Čo myslíte, ktorý z kamarátov má správne ochranné prvky? Jožko alebo Betka? Ak ste povedali, že Jožko, mali ste pravdu. Skateboardista musí mať prílbu a chrániče na kolenách. V lete deti trávia veľa času na ihrisku. Skáču cez švihadlo a hojdajú sa na hojdačke. Najradšej sa však bláznia pri vode. Skáču a učia sa plávať. Niektorí sa radi potápajú, pozorujú život pod vodou. A niektorí? No, skúste uhadnúť. Niektorí sa radi člnkujú. Pri opaľovaní na slniečku nezabudnite použiť opaľovací krém a na hlave noste šiltovku alebo klobúk. Badminton je ďalší z letných športov, ktoré majú radi deti. Niektoré deti hrajú veľmi radi stolný tenis. Túto hru voláme aj ping-pong. Na ping-pong používame malé rakety a ping-pongovú loptičku. Chlapci v družstvách hrajú bejzbol. V tejto hre sa používa pálka, ktorou sa odpaľuje loptička. Pálkar sa ju musí snažiť odpáliť čo najďalej, aby mohol obehnúť čo najviac mét. Za to dostáva body. A poďme sa spolu pozrieť na loptové hry. Basketbal je tiež loptová hra v družstvách. Hráči driblujú a prihrávajú basketbalovú loptu. A snažia sa ju vhodiť do koša. Ten sa nachádza vysoko a preto basketbal hrajú vysokí hráči. Obľúbenou hrou chlapcov a dievčat je futbal. Chlapci a dievčata behajú za loptou a snažia sa dať gól do bránky súperovi. Aj náš Sepko má túto hru najradšej. Staršie deti hrajú volejbal. V lete sa hrá na pláži, na piesku. Cez sieť si družstva prehadzujú loptu, ktorá im nesmie spadnúť. Volejbal môžu hrať aj s nafukovacou loptou. V lete chodia ľudia radi aj na rybačku. Sedia tichúčko na brehu a čakajú, kým sa im na udicu chytí rybka. Niektoré deti chodia v lete kempovať a chodiť po horách. Venujú sa turistike. A poďme na hry. Bez počítania povedzte, na ktorej strane ihriska je viac detí. Ak ste povedali, že na ľavej, mali ste pravdu. Na ľavej strane je 6 hráčov a na pravej strane 5 hráčov. Na obrázku máte lopty. Futbalová,
pingpongová, basketbalová a nafukovacia volejbalová. Usporiadajte ich podľa veľkosti a začnite najväčšou. Volejbalová, basketbalová, futbalová a pingpongová. Takto je to správne, deti. Výborne. Uhádnite, ktorý šport je v lete najobľúbenejší. Správne, plávanie. A posledná úloha. Leto je krásne ročné obdobie. Pozrite sa, čo nepotrebujete pri opaľovaní a plávaní. Ak ste povedali, že kladivo, mali ste pravdu. Na dnes je to všetko, deti. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj! Miau!